Hogyha lábit csak sötörgyem. Na, hogy ki vas? Rossz fuka vagy dohány. No, prvom rade, po prvé. Dohmede. Po druhé, dáte ksik, prikachle. A pak, lebo to môže vybuchnúť. A urobíte, že fú. No. Baka na to, lebo zrojí obote. No. Opatrne pomaličky. Dajte všetko na bok. Chápete ma, ne? No. Opatrne, pozor, plásky, ono sa tu môže chytiť, to je chytiť, pán mama zabije, to je samým portou. Nemám dých, počkajte chvíľku, musím sa nadýchať. Bol som sa vysiať teraz, všetko som vytlačil na hajdu. Teraz pomaličky, odznova, dohnete sa. Otočíte sa, ešte sa dohnete, pozrite. A musíte mať klasické kachle, toto sú mnohové kachle, chúďte si inakšie. A fúkate. Chúďte, budem fúkať. No, skúsim to fúkať, chápete ma. Ja hovno, máme Pepo. Toto je Pepo. To kúpite u Peta Kovačika za euro 70. Pozrite, kde vám poviem, euro 50. A ja som minul aspoň za 3 eurí dneska. Nemám zapalovať, aha. No. Toto je zapalovať. Z tej farby urobíte a hovorím. To je zázrak, čo? No. Pozrite, takto pekne chytíte, zapálite. Pozrite. Horím to v ruke. No, ty horím by ruka. Pozrite. No hoď to tam, hoď si zhorí ruka. Pozerajte na to, to je klasický príklad rodinného domu. Toto sú kachle. Tu je rúra a to je náprd. No, malo by to horeť. Maťo, choď preč, sa zaberú. No, hoje to asi nebude. Oj ty, nepozeraj na to. Sofia, potom si nebude vidno zo záveru. No, ale Sofia, aj pukanie, už je dobre. Ma musíš zhodiť a ja zomrem. Niečo tam púkla? Drevo to nebude, to. To drevo nebude toto. Aha. Potrebuješ rád? Nie, to polož, to neand. To no, ne, ty taký ty neandertal tu. Pozri na mňa, ako vyzerám. No, ďakujem pekne. Sme kamoši. No, teraz sa postavím. Napravím si gače. Napravím si gače. Zde. Napravím si gače a teraz. Teraz keď to nebude hore, to ste ešte nevideli, čo robím s tými kaslami. To ani neandertalec nevidel. To si ty, chápeš? Yeah, I don't know.